informáciu, ktorá sa nebude príliš páčiť našim oponentom. Podľa vydaných programov je vás tu 8350. Ďakujem pekne, je to úplne nádherné. Fico je najväčší klamár na svete, lebo vravel, že v Nitre bolo 10 tisíc ľudí na 1. maja, pretože tam na toto parku sa 10 tisíc ľudí vôbec nevôjde. Tam sa vôjde maximálne 2 tisíc ľudí, pán premiér. Prečo klamete Slovensko? A nepotrebovali sme ani reklamu cez médiá, ani podporu nikoho iného. Došli ste a som vám za to veľmi vďačný. Dovolte mi, aby som predtým, ako sa k vám prihovorím, pozval tu k sebe niekoľko predstaviteľov Smeru. Vítam medzi nami podpredsedu vlády a ministra vnútra Slovenskej republiky Roberta Kaliňáka, podpredsedu Smeru. Robert, vítaj. Verím, že sa výborne zabávate a že sa ešte zabávať budete, pretože po tejto, nazvime to, oficiálnej časti ešte príde super kultúrny program, ktorý zaujme mnohé generácie ľudí žijúcich na Slovensku a ja sa tiež budem tešiť, keď si spoločne s Olympikom zaspievame niektoré známe pesničky. A nepotrebovali sme ani reklamu cez médiá, ani podporu nikoho iného. Došli ste a som vám za to veľmi ďakujem. Slovensko, Česká republika, Poľsko a Maďarsko dnes prakticky ťahajú hospodársky rast celej Európskej únie. Rast HDP na Slovensku bol v minulom roku síce 3,3% a v EÚ 1,9%, ale úroveň HDP bola priemerne v EÚ 29 tisíc eur na obyvateľa a u nás iba 14 900 eur na obyvateľa. Vzhľadom na kúpnu silu sme sa mali ešte horšie. Mali sme sa v roku 2007 lepšie ako v EÚ, keď sme mali rast HDP 10,8%, čo bolo výrazne lepšie ako vo zvyšku EÚ? Nemali. A to nie len preto, že v EÚ bolo HDP na osobu 26 tisíc eur a u nás iba 10 400 eur. HDP nie je všetko a rast HDP ešte menej vypovedá o kúpnej sile obyvateľstva. Ale Fico si samozrejme vyberie jedno čiastkové číslo ako dôkaz, že robí pre ľudí. Slovensko takto síce zvyšuje aktuálny pokrízový rast HDP v EÚ o 0,014%, ale znižuje výšku HDP v EÚ o približne 73 miliard eur, čo je 0,5%. A to už je bežná druhá časť pravdy, ktorú vám Fico nikdy nepovie. Ťahuňom ekonomiky sú skôr krajiny, kde je vývoj nových produktov ako ich montáž. Keby u nás nebol hospodársky rast, ktorý sa blíži k 4%, a podobné je to aj v krajinách V4, dnes by Európska únia nemohla hovoriť o pozitívnom hospodárskom raste. Všetci pozerajú s určitou mierou závisti na tento región. Slováci pracujú v noci najviac spomedzi všetkých štátov únie. Až 16% Slovákov pracuje, keď iní spia. Pre porovnanie, priemer v Európe je asi 6%. Ak sa pozrieme na V4, v noci pracuje v Poľsku len 2,5%, v Česku 5% a v Maďarsku 6,5% ľudí. Všetci pozerajú s určitou mierou závisti na tento región. Viac sa na Slovensku robí aj cez víkendy. Tiež patríme do top 5. Viac ľudí v nedeľu robí iba v Grécku, Írsku a Holandsku. Všetci pozerajú s určitou mierou závisti na tento región. Navrhneme, aby v prípade práce v sobotu a v nedeľu bol príplatok 100% vo výške minimálnej mzdy, čo týmto ľuďom pomôže a prácu v sobotu a v nedeľu zatraktívni. Prosím, podporte nás aj v tomto. Dnes zároveň sme podrobili týchto ľudí, a teda aj ministra Richtera, testu, ako to myslia úprimne, lebo pán minister Richter je minister práce, sociálnych vecí a rodiny. Predložili sme návrh zákona o tom, aby ľudia mali za sobotnú prácu 50% príplatok a za nedeľnú prácu 100% príplatok. Ani Smer, ani SNS, ani Most Heat tento návrh zákona nepodporili. Čiže v noci podržia ministra práce, sociálnych vecí a rodiny a hneď v nasledujúcej chvíli, keď môžu ukázať to svoje sociálne cítenie a to, ako to myslia dobre s rodinami a so zamestnancami,
Tak základné ustanovenie, ktoré by malo byť v zákonníku práce, že ľudia, keď pracujú cez víkend, že majú garantovaný príplatok za prácu cez víkend, za prácu v sobotu a v nedeľu, tak tento príplatok odmietli do zákonníka práce dať. Myslím si, že hovorí to za všetko. Nenašiel sa jeden jediný poslanec z týchto troch koaličných strán, ktorý by príplatky za sobotnú a nedeľnú prácu pre zamestnancov podporil. Rovnako sme podrobili testu týchto pánov v koalícii s návrhom, aby matky, ktoré vychovajú zodpovedne svoje dieťa a ukončí stredoškolské vzdelanie, aby odchádzali za každé takto vychované dieťa o rok skore do dôchodku, ale s plným dôchodkom. Test dopadol presne takisto. Navrhneme, aby v prípade práce v sobotu a v nedeľu bol príplatok 100% vo výške minimálnej mzdy. A nenecháme sa rozhádzať nejakými bláznami, polobláznami alebo niekým, kto tu od rána do večera šíri nenávisť. Ale potrebujeme vašu podporu. Bez vašej podpory vláda politickú stabilitu udržuje veľmi ťažko. Po druhé, potrebujeme dobré hospodárske výsledky a tie máme. Už som povedal, že máme historicky najvyššiu mieru zamestnanosti a už sme išli v miere nezamestnanosti pomaly pod 8%. A chcem pochváliť aj ministra financií, ktorý tu je s nami, pretože máme zdravé verejné financie. Dosiahli sme historicky najnižší deficit verejných financií, aké kedy Slovenská republika mala. Ide naozaj o mimoriadne nízku sumu, takže treba poďakovať a držať toto tempo. Chcem poďakovať aj mladým ľuďom, ale u mladých ľudí prosím, nech si všetci zachovajme zdravý rozum. Čerpajme informácie z mnohých zdrojov, nie iba z tých nenávistných zdrojov. Netvrdím, že sme najlepší, pretože kto veľa robí, robí aj chyby. Ale to, čo dnes na Slovensku je, je to najlepšie, pretože iná vládna koalícia jednoducho nemohla vzniknúť. Všetci nám hovorili jedno a to isté. Už sa nemôžeme pozerať na politiku nenávisti, ktorá sa šíri z médií a z opozície. Zastavme to, preto vyzývam aj z tejto tribúny. Vyzývam všetkých nie na politiku nenávisti, ale na férovú, demokratickú, politickú súťaž. Vyzývam k láske, vyzývam k úcte a vyzývam k rešpektu. Prosím, pošlime tento prejav odtiaľto z Nitry do celého Slovenska. Prosím, pošlime tento prejav odtiaľto z Nitry do celého Slovenska.